Prosím. Zdravím, práve finančne nezávislý pondeloček. Dobrý deň. Marcelko, vieš, kto som? Nie. Andrej. Andrej, čau. Andrej. Čau, no čo, ako žiješ? Lebo ja lepšie asi. Ja asi lepšie. Tak pôjdeš. Počúvaj, dobre, počúvaj. Taká večka stáva. Jak sa máš? Vlastne to sa spýtam potom. Chcel by som sa na chvíľku s tebou stretnúť. Potrebujem prebrať jedny vecičky, hej. Aha. Môžem ešte jednu otázočku, kým to akože zrušíme? No. Do čoho sa obliekaš? Normálne tričko. Tak po stredku sa budeš obliekať do peňazí. Fakt? Áno, fakt. Takže za 20 minút je jedna nezávislá finančná kávička, hej. No dobre. Dobre, Marcelko, čau, musím ísť, štartujem auto na ďalku, bez kľúča. Čau. Nazdar. Ty si... Miloš. Marcel. Ja Marcel, prepáč. Ja mám to strašne na hlave, hej. Si mi volal. Takto. Nemám moc veľa času na teba, hej. Mám to strašne veľa klientov. Takto sa hneď spýtam. Peniaze máš? Nemám. Nenosím pri sebe. Mobil? Aký máš? Xiaomi. Xiaomi? 13-ka predobjednaná z Ameriky. 2 roky dopredu. Páči sa, pani. Café au lait con pana, pre pana s oblekom zo sekača a minerálka pre naivca. Je to aspoň drahé? Je to aspoň drahé? Ďakujem. Nevie. To je voda, čo som ti objednal, Evian. Dobre. To je drahé. Je drahé. Všetko je drahé, čo ja mám. Počúvaj ma. Potrebujem od teba jedine jednu vec. 80 eur. Zajme 60 eur, zajtra tam máš 185 tisíc. Vážne? Ak len milión, jasné. Videl si toho, čo som došiel? Ja ti ho dám, keď skončíme. Vážne? Zadarmo? Jasné, keď mi dáš tých 6 tisíc. Čo sme sa dohodli? 6 tisíc, čo si povedal 80 eur pred chvíľkou. Však krát 40. Teda... To je... No. Tisíc potrebujem, takto. Tisku by si bol ochotný dať, zajtra to budeš mať helikoptéru. Ja, helikoptéru na helikoptére. Neviem, či si je fakt veľa. A nemáš nejakého kamoša, čo by mal? Nemám. Nemáš. Aká si myslíš, že je pravdepodobnosť tvojho zisku? 12. No viacej. 105. Ja 100 je najviac. V ktorej branži? V tvojej možno. V našej branži sú tisíce percentuálne. Ako také, chápeš to? Bavíme sa tu o komoditách, cenných papieroch, burzách, uhlí, nerastných surovinách, zástrčkách, solárne panely, verandy. A to nie je pyramída toto všetko? Čo ti na tom znamená pyramída? Za to, že ja som hore, ty si podo mnou, pod tebou nejaké typci, pod nimi nejaké typci. To sú schody. Nemá nič s pyramídou. To je môže byť pravda, no. Tak čo? Ja furt neviem, ja som taký na váškach, vieš, že... Ty to strašila peniazy. Takže... Počkaj. Idem na záchod. Hej, hneď to tu. Kto je finančný žralok? Ty! Kto sa ti bude podurčovať? Všetci! Koho bežú hľadať? Všetkých. V tvoje najlepší, ty!
Bude to 17,90. Dá sa na splatky. Čau, Andrej. Čo si taký smutný? Peniaze nemám, ne? Teraz mám posledné stretnutie a keď mi to nevyjde, tak sa môžem hodiť pod rogal. Drž palce. Zdravím. Perfektne, čau. Krásne, Sačko. Díky, aj ty. Magister inžinierstva. To musel byť strašne drahé, Sačko. Tak môžeme predísť akože na stres. Jasne, poďme na to. Poďme na to. Dere sú zavreté, lebo vrátika vlastného nemám ešte. Tu? Tu. Deravý mám ten kufrík, mi 500 kg povypadal. U teba nezamrzí, ako kam na ten oblek. Odkiaľ? Talianska. Urobený z podbrušiek hyen. Oni majú strašne hedvábny kožušok tam bol. A nie, to je vidno. Jasné, 40 hyen bolo zabitých kvôli tomu. Či, mohol byť aj viac, čo? No čo? Okej, okay. Ideme na to. Kvocient finančnej burzy. Môžem, že ja skúsiť prvý niečo. Jasné. To samé ucho. Kredit, Karol? Krypto. Bitcoin, Ethereum, OneCoin, DoubleCoin, TripleCoin, YoshkoCoin. To všetko investícia z teba, ktorá sa potom globálne vráti tebe naspäť. A dneska investuješ 20 eur, zatiaľ máš koľko? Taký 2 miliardy 732 tisíc na tvojom účte pripísané k tvojmu menu. A ty sa odkiaľ pýtaš toto? Odkiaľ? Na Slovensku v tomto odvetví som, dá sa povedať, finančný vráskavec ozrutný. Som bol bezdomovec pod mostom, hej. O 8 večer som založil novú kryptominu, Salto, ktorý sa na dneska multimiliarda. Ide o to, hej. Koľka nebodujem sa revidí? Potrebujem mať teda malinkú investíciu. A to asi chápeš, tomu rozumieš. Potrebujem teda od teba, hej, prepísať auto na mňa a 20 tisíc. Na začiatok, štartovne. Reálne mám akú šancu ti zarobiť? Tu nerieš šance. Ja ti dám napapať, neboj sa. 1-2 týždne máš Ferrari, Lambo, elektrický bicykel. Všetko toto zaparkované v tvojej podzemnej garáži, v tvojej vlastnej jachte. A jak tam má odkedy podzemnú garáž? Moja má. Aj. No. Lingvisticky, hej, postupne, po schodíkoch. Skúsim ti to nejako prepojiť. Jednoducho. Keď sa referencia ponuky z korešponcieho hľadiska stretne s dopytom na vrchole, nastáva tzv. Flaus. To je miesto, kde my dvaja operujeme. Tam sa z obyčajných ľudí stávajú miliardári. Počkaj, Petofi, mi si teraz dá, že ty mi tu chce niečo nahovoriť. Variabilitu. Ty si nepovedal na to stredko? Ty hovoríš tu výroky, ako je Flaus? No. A práve ja tu mám byť ten, ktorý ti bude hovoriť tieto výroky o... Jak si už hovoril, že Flausoch a derivátoch. Ja som ťa mal zaradiť do pyramidovej schémy týchto akcií všetkých, ne ty mňa. Počkej. A my ti chceš povedať, že ty si tiež scumbag? Jasné, ojebávač, kokot. To fakt? No. Ježišmere, to ja som vôbec neviem, že ty... Ja som tiež podvodník finančný, hajzel, špinár. Ja som to inak videl na tebe. Však aj ja o tebe, to toreadorské sačko hovorí samé o sebe. To je čarodenické. To je toreadorské. Ne, je to čarodenické. Toreadorské. Tak ma si vriti. Koľko máš peniazy na účte? 4,70. A ty? Nemám účet, keď som si chcel ich založiť, nemal som peniaze na listok do MADčky. V Rakúsku, keď dobre vyfajčíš starému detkovi, dostaneš 1200 eur na ruku. 1200 eur? Nebolo si sa odvedol? A predstav si, že ich je 20. A čo 40? Tak vieš čo? Odteraz ma volaj Bosor. Sráda tieto staré handry. To je krásna hlava. Mám to v piči. Prvý detko bude blondiak.
Horsa do Rakúska. A zober labelo. Mám. Let's go! Let's go!